Je 9 hodín, práve som prišla domov, zajtra mám písomku, ja som sa ešte nič neučila, čo je celkom dosť problém a potrebujem to nejako vyriešiť. Dnes, keď som scrollovala na TikToku, tak som tam videla nejakú aplikáciu Astra AI, idem ju vyskúšať a držte mi palce, že sa to naučím a najlepšie ešte dnes. Zatiaľ som si stiahla aplikáciu, tu som si všimla, že je príprava na test a tu je, že nový test. OK, tu si asi vyberiem teda predmet, skúšku, kedy mám. Tu si nastavím, ako chcem známku. Tu si môžem nahrať svoje súbory a zatiaľ mi to kontroluje moje materiály. Ešte sa mi tam zo pár vecí načítalo, ale už môžem začať. Je tu cvičenie, kvíz, inteligentná učebnica, pravda, nepravda, simulácia testu a podcast. Idem asi vyskúšať ten podcast. Mozog pre nich nebol dôležitý ani pri balzamovaní. OK, ten podcast bol fakt dobre spracovaný, úplne jednoducho, dalo sa to pochopiť a ešte tu do chatu sa dá opýtať, ak niečomu nerozumiete alebo chcete nejako ešte viac dovysvetliť. Teraz sa idem pozrieť na flash kartičky. Všetkých 10 kartičiek som sa naučila a zároveň tie všetky veci boli spomenuté už aj v tom podcaste, takže sa mi tie veci dokázali spojiť. Teraz si dám na preskúšanie pravdu, nepravdu. Je super, že keď máš niečo zlé, tak môžeš tu stlačiť vysvetliť prečo a tu ti vlastne napíše vysvetlenie. A mám taký pocit, že už to celko viem, tak sa idem okvízovať. A pri kvíze je takisto taká možnosť dať si vysvetliť prečo a dáte vysvetlenie. Mám taký pocit, že som to zmakla. Trvalo mi to 1,5 hodiny, ale nebolo to až také zle, pretože všetky tie informácie sa mi spájali dokopy a tým pádom mi to dávalo väčší zmysel. A bolo to mnoho zábavnejšie ako nejaké pasívne čítanie a biflovanie sa. Takže ak nie ste až tak ako ja a ak chceš niečo zaujímavejšie ako nejaké obyčajné biflovanie, tak určite toto doporučujem.